Verejne podnecovaný, zatlačený skupinou, verejnou mienkou, že skúpil chlieb, opakovanie, morálne zvrátenie hrôz a nepravd, nepriatelia ľudstva. Ak svedomie ich znepokojí, ty poznáš mocný to umenie, ako ich upokojiť. Nech ďalej môžu vo svojich zlozvykoch, tých prirodzených sklonoch povahy a duše si pohodlne hovieť. Ty ponúkaj im to, po čom túžia. Podporuj ich v tom, dávaj spektrum služieb, hier a zábavy a pomaly im zošrobuj možnosti do siete, aby makali ako makáči, pokým vládzu, pokým sú mladí a vládze telo jesť a stále sa nafúkovať, aby boli ako pyšní alebo trošku obézní. Rozdeľuj a vládni cez vládu, ktorú si zas a znova volia, ktorý ty spravíš zodpovedným za ich vlastný pád, za pád všetkých nízkych, prázdnych národov, bez lásky, bez ľudskosti, solidarity, pochopenia, vzájomnosti v jazyku a v kultúre.